Veľkou výhodou Las Vegas je, že sa nachádza v púšti a není tu takmer nikdy žiadna búrka, žiadny oblak, bude tu slnečno, čiže krásne počasie. A príkladom toho je dnešný deň. Je okolo 8:30 hodín ráno. Vonku je 35 stupňov Celzia. Tak to ideme hneď rýchlo využiť, to kusok na bazén. Že to chodíme aj takto ráno, lebo mám kľud. A sú tam nejaké decka. Takže pozerám, že niekto tam je, nejaký pár starší. Ideme to omrknúť. Včerajšiemu Cezas Palace, dealerka, čo tam rozdávala karty, povedala taký zaujímavý príbeh. Deň predtým tam bola nejaká baba alebo žena, ktorá hrala výherné automaty. Podarilo sa jej vyhrať asi $1,000,000 približne. Tak hneď 100 000 dala ako sprepitné všetkým dealerom, čo boli vtedy v práci. No a tá halus, čo sa stala, je, že ten zbytok tých 900 000 stihla ešte ten večer prehrať. Hodiny po obede, vonku je 42 stupňov. Aha, toto som zabudol stlačiť. Veľa ľudí na mňa pozerá na ulici, že prečo mám dlhé gajte mikinu, či mi neprepína, ale sedieť 10-12 hodín v kasíne, kde je menej ako 20 stupňov, to si vyžaduje dlhé gajte a minimálne nejaké hrubé ponožky. Sa blížim k hotelom, v ktorých dneska budem hrať. Resort sa volá Venetian. Sú to dve budovy, to proti mne sú. Jedna sa volá, že Venetian, druhá je Palacio. Každá z nich bola urobená za približne 1,6 miliardy dolárov. Budovy vedľa seba, to je nejaká nadzemná dráha, čo nám tu blokuje výhľad trošku. Je tu druhý najväčší hotel na svete, čo sa týka počtu izieb. 7110. Väčší hotel je iba jeden na svete, ten je niekde v Malajzii a ten je dosť škaredý, že som sa pozeral na internete a ten má nejakých 7200, čiže o nejakých 100 izieb viac. Pozrite, aká je tá budova masívna, má vyše 200 metrov. Neviem, kde to som, zatiaľ som v nejakých neznámych miestach. Vidíme, kam sa dostaneme. Vyzeralo to, ako Microsoft tam mal nejaké veľké prezentácie. Prosím pekne, to sme vo vnútri budovy, aby bolo jasné, tá obloha je fiktívna.
či tu môžem kamerovať. Keď máte doma náhodno západ slnka, tak môžete použiť túto miestnosť. Toto je jedna veľká brutalita. Bol som v tej galerii a všetky tie obrazy, čo ste videli tam po svete, tak priemerná cena bola 3000 až 13000 dolárov. Takže ak chcete mať niečo také pekné na stene, tak si pripravte poriadny balík. Zaplatiť si gondoliera v bazáne. Takže toto je hotel Vanation. Prečo mám taký biele tu všetko? Mám chuť na niečo sladké a ukážem vám teraz, čo by u nás určite nefungovalo. Máme tu taký malý hotelový obchod, kde si môžete vybrať čokoľvek. Sú tu nejaké ceny. Ja budem potrebovať prášok. To je, dúfam, že toto. Ktoré to je? Bounce. No a čo je tu halus na tomto obchode, že tu môžete platiť dvoma spôsobmi, buď hotovosť, nikto vás nekontroluje, čiže ja to mám v sume 4 dolárov, raz, dva, tri, štyri. Alebo druhá možnosť je, že vyplníte takýto lístoček, tam zadáte sumu, číslo vašej izby a hodíte to dovnútra a sumu vám potom naúčtujú, keď budete checkoutovať z hotela. Typujem, že veľa ľudí na Slovensku by tam hádzalo tieto papieriky, na ktorých by neboli reálne sumy, ale upravené. Je po 9 ráno, zhodil som sa približne pred takú hodinou. Chcel som aj ukázať ďalšiu vec, ktorú som sa vo Vegas ešte nestretol. A to je táto búrka, ktorá tu aktuálne prebieha. Každý deň, čo som tu zatiaľ bol, bola čistá obloha. Pred chvíľou sa tu dokonca blízkalo z tohto veľkého oblaku. Malo by to trvať iba nejaký deň, možno deň a pol, dva. Tak uvidíme. No. Dokonca aj na Eiffelovku prší.